Prisaj. Vianoce, Vianoce, máme tu Vianoce. A dobrý deň, pán doktor. Dobrý, mám veľa práce, Connolly. No a kto nemá, pán doktor? O 3 dni sú Vianoce a my sme iba teraz začali skúšať moju vianočnú drámu. Nechala mi sestra Hendersonová niekde vianočné kostýmy. Ja sa tu usilujem memorovať, ak vám to neprekáža. O, tu máme ten prejav Santa Clausa k pacientom. Moja prednáška na popoludnejšie sympózium. Víš viac? Ste nervózni? Samozrejme. Ale pokojne, veď 200 neurologov, to je kopa upokojujúcich práškov. Vysokú technickú úroveň, profesionalizmus a obetavú vedeckú holivosť. Žiadam vás, kolegovia neurologovia, zo šírauka tieľa. Prepáč, že ťa vyrušujem, David. Nebože, rozmery. Potrebovala by som naozaj zo pár drobných do automatu na parkovanie. Ja potrebujem vycelizovať svoju prednášku. Dobrý deň, doktor Connolly. O, ruky poskávam. Prišli ste na sympóziu. Ako inak, veď nemôžem predsa chýbať, keď mám môj drahý veľký deň. Keď sa tú prednášku nenaučím, utrpí tvoj manžel obrovské fiasko. No ale včera si uvedel od začiatku až do konca, ako keď bičom plieskal. Také dačo sme tu ešte nemali. Connolly, prosím vás, nemáte pri sebe nejaké drobné? Ty si neprišiel nejak skoro. Nie. Veď Sir Bilo by povedal, že my tak máme vítať delegátov z posluchárni. Stačí? Áno, výborne, ďakujem. Manžel vám ich potom rád. OK. Miláčik, kebyže sa dovtedy nevidíme, tak zlom bez, hej? Ďakujem, drahá. A dovidenia posluchárni, doktor. O, to sotva, ja mám na starosti oveľa dôležitejšie veci. Skúšame vianočnú. Ale, akurážne aj ty, Daisy. Jediné, čo ma v tejto chvíli zaujíma, je moja nadačná prednáška a 200 kolegov neurologov. No podľa mňa by tých 200 neurologov radšej videlo vašu vianočnú hru, ako počulo tvoju prednášku. Tak je. Ty si tu, David? Pane Bože. Dobrý deň, Mike. O, dobrý deň, pán doktor. No dúfam, že ste nezabudli na našu dnešnú skúšku. Ja nie, nie, nezabudol. Počúvaj, len som ti chcel zaželať zlom vec. Nie si nervózny. Co? Mesto neurologov znamená kopu upokojujúcich práškov. Nedáš si jeden aj ty? Nie! Nemáš byť náhodou na vizite? Práve z nej idem. Ale keď už som došiel, nikdy by mi nebolo napadlo, že zrovna ty budeš jedného dňa stáť za rečníckym pultom a prednášať. Neprestaneš štárať. Tak... Oh, kolega, kolega, čo keby ste si zahrali toho Santa Clausa a potom si spíli moje remertvolu? Čo si zobrate kostýmy a vypadnúť? Ja som si chcel požičať skutočnú mŕtvolu z pitevne, no ale doktor Sanders, o tom nechcem aj počuť. Páni, dovolíte. O, ľudia si tu chodia hore dolu ako žalbočná púpa. Preplaš. Vážená vrchná sestra, toto je teoreticky izba lekárov. V poriadku, ja si len skracujem cestu. Ale veď nemusíte sa mu ospravedlňovať, no. No ani by mi nenapadlo. O, a nezabudnite na skúšku. Akú skúšku? Predsa vianočné hry doktora Connolly. Nemám čas. Ale som rád, že ste už konečne ticho, ale rád ste vypadnú skúšať! No páni, vy ste rodný generál. Doktor Mortimer je tu niekde? Doktor Mortimer? A vy ste kto? A doktor Connolly, mladší sekundár. Toto je nejaká nová móda, alebo čo? Nie ste vyloby. Skúšame vianočnú hru, dajte si koláčik. Myslíte, potrebujem hovoriť s Mortimerom. A nechceli by ste si zahrať výlu moje vianočnej hre? Hovorím vám, vypadnite! Okej. Á, si vylúbi! Mortimer! A zda vám nemusím pripomínať, aká je výročná Ponzobyho nadačná prednáška dôležitá. Nie, pane. Tohto roku. Mortimer, ako predseda správnej rady a bývalý primár chirurgie nemocnice svätého Ondreja, sa domnievam, že mám to jedinečné postavenie pri výbere kandidáta na Ponzobyho nadačnú prednášku.
A tohto roku, Mortimer, ste neboli hlavným kandidátom. No, doniesol sa mi, že som nebol prvý na kandidátke. Boli ste úplne poslední. Prepáčte, nesklamem vás, nebojte sa. Vás chráňa, k tej prednáške spravíte čo i len najmenšiu chybu. Máte tam nejaké pochvalné zmienky o súčasnej vláde? Rozhodne nie. Tak ich tam pridajte, vy babrák! Prednášky sa zúčastní námestník ministra zdravotníctva. A my potrebujeme dokončiť tú prekliatú rekonštrukciu. Áno, píšem si, pochvalné zmienky budú... Sťažujte sa na katastrofálny nedostatok finančných prostriedkov. Áno, katastrofálny nedostatok finančných prostriedkov. A nech je tá prednáška krátka. Neurológia otupuje mozog. O 5 minút vás chcem vidieť aj s tou prednáškou vo svojej kancelárii. Musím vám ju schváliť. Áno. O 5 minút, ste veľmi láskaví, áno. O 5 minút budem tam. O 5 minút, ani o minútu dlhšie. Samozrejme. Takže, vážení kolegovia, rád by som medzi nami privítal pána námestníka ministra zdravotníctva, ktorého by som chcel upozorniť na mimoriadne katastrofálny nedostatok finančných prostriedkov. A keďže moja prednáška musí byť nesmierne krátka, rád by som pochválil našu súčasnú vládu za... Prepáčte. Pre zmilovanie Bože, toto je izba lekárov. Ale ja viem. No, čaká len pre pacientové vedľa. Ale ja som prišla za vami, pán doktor. Sestra na recepcii vás objedná. Doktor Mortimer, ale to som ja. Jane. Sestra, kde je tu ma? No, ja som vám nechcela spôsobiť čo. No, áno, nie, no, no. Tak je to už dávno viac ako 18 rokov. Ale nepovedzte. No. Nevyzeráte ani o deň staršia. No veď preto ste ma spoznali. Vždy ste boli najkrajšou sestrou na klinike. Ale prosím vás, veď to ste hovorili všetkým sestrám. Nezmysel. Boli ste najkrajšou a pokiaľ ide o mňa aj to... Aj to majú strednovejšou. Ale sestra, ja už dávno nerobívam to, čo som robíval so všetkými sestrami na oddelení. Ja som totiž šťastný, že na tým išiel. A šťastný, že ste boli už pred 18 rokmi. Áno. Bol som a ešte stále som. Ale pokiaľ ide o vás, spolupracovali ste veľmi ochotne. Kde? Bolo to také nádherné, nevratné, pán magické. Váľať sa po podlahe v sterilizačnom oddelení. Nuž, rád som vás po takom dlhom čase videl. No, jaj, prepáčte, ja si musím sadnúť, nejako mi zostalo nevoľno. A prečo ste tu? Ja som vám to mala povedať už pred 18 rokmi. Čo ste mi mali povedať? A vy ste sa nikdy nečudovali, prečo som tak náhle odišla zo špitálu? No, zdalo sa mi to trochu unáhlené. Ja som totiž čakala... Čo? No, čo také som mohla čakať po tom, čo sme spolu... vyvádzali. Zvýšenie platu? Odišla som porodiť dieťa. Dieťa? Dieťa? Dieťa. My máme spolu dieťa? Ja viem, beriem všetku zodpovednosť na seba. Je to úplne moja chyba, zdravotná sestra. Prebohame, to je škandál. No ani od doktora to nie je príliš geniálne. Počkajte, prirodzene to dieťa nemusí byť moje. Ale prirodzene je vaše. Nikoho iného som vtedy nemala. No. No to sa mi uľavilo. Veď ja som vám to takmer povedala už vtedy. A že som si povedala, na čo ničiť život sebe i vám. Boli ste prižadostiví a najvyššie ste si aj robili atestáciu. Slyša Titová, ja teraz naozaj nemám veľa času a čo ste sa mi to rozhodli po takom čase povedať? Veď kvôli Leslímu. Leslímu? Je, to je náš syn. Chlapček. No tak, chlapček už trošku vyrástol. No to sa dalo predpokladať. Ja som vždy Leslie tvrdila, že jeho otec sa volá Tate a že ja som pani Tateová. No to je od vás milé. No a že pán Tate zomrel pred 17 rokmi, ale to bol malý taký špot pri výstupe na Himalaje. Na Himalaje? No a tak mala som viem, že chlapček si má predstaviť otecka ako romantického hrdinu. Čo? Prečo nie? Ale ako si včera som mu povedala pravdu. Čože ste? A tak oslavoval narodeniny. A ja som dospela k názoru, že keď už dovršil tú dospelosť, tak by sa mal dozvedieť o svojom otcovi skutočnú pravdu. Bože, ale nepovedali ste mu moje meno však? Nie, je. Strašne ho to vzal. On
No, on si dokonca zobral aj tabletky na spanie, nezabrali. Otvoril si šampus, nepomohlo. No, a ráno ešte zapil polovicou fľaše džinu. No, keby ste to urobili vy, pred 18 rokmi, dneska sme nemuseli mať žiaden problém. No, a ráno dostal hysterický záchvat a všetku vinu zvaloval na vás. Akú vinu? Že ste ma opustili a ho nechali bez otca. Do čerta, však ja som sa o ňom dozvedel hádam pred 5 minútami. No lenže on je teraz odhodlaný zistiť, kto je jeho otec. Preto nasadol do mojho Fiata a je teraz dole tuto na vrátnici a pretože to ako splašený králik. Pane Bože, namiesto toho, aby vaše kosti tlali, kde si prvnine na polceste nachýmala, aj ste živí a na to sa... Nie, nie som. Presne, na poludne vám nadačnú prednášku. No tak ho príjmite aspoň na 5 minút. Nemôžem, nemám čas. Dajte mi svoje telefónne číslo a ja ho potom zavolám. To nestačí. No však nič pre vás viac nemôžem urobiť. Jednoducho nemám čas. To nestačí, ako hovorím. No, ja nemám na výber. Musíte ho odtiaľto odviesť. Nemôžem. Ale musíte! No, nemôžem. Je s ním policajný seržant, ktorý ho zapkol. Seržant? Ja to som nepovedala. On šoferoval opity, nemá vodičák. A navyše urazil verejného činiteľa. Bože. David, prosím ťa teraz nie. Teraz som ti chcel povedať, že Sir Willoughby. Prepašte. Prosím ťa, bež za ním a povedz mu, že hneď prídem. Ja mám iné starosti, však my skúšame vianočnú hru. No toto. Veď to je predsa slečna Tateová. Mhm. Prosím. Sestra Tateová, na betón. Nevedel som, že ho poznáš. Nevedel, veď sme tu všetci traja slúžili spolu. A vy ste vystrahli spolu hlúposti. Nespomínam si. Ale áno, robili ste do druhému kanadské žartiky. Šup do sterilizačného, šup do sterilizačného. Som veľmi rád, že vás vidím. A ja som ráda, doktor Bonnie. Vyzeráte nádherne, však? Tomu vrám krásny vianočný darček pre mňa. A ja som bude dostal darček. Fantastická žena. Ako je to dávno? A 18 rokov, ale nevyzerá na to. 18 rokov? Má 9 mesiacov. Fú, a ste tu len tak alebo pracovne? No len tak, a škoda, že nemá čas, takže ona už musí odísť. Nezabudnite sa zastaviť na vrátnici a zobrať si svoj darček, dobre? No, ale zase mohla by tu chvíľku s nami zostať a zapiť s nami Vianoce. No, nie, ona nepije. Tak, ak sa dobre pamätám, tak za starých dobrých čias... No, za starých dobrých čas robila také veci, ktoré teraz rotuje. Maria, to boli žúri na pacientov, na neostával čas. Stavím sa, že si našli nejakého dobrého manžela. Bez pochyby. A čo robí? Už nič nežije. Ale... A kedy? Už dávno, on spadol z Himalají. Ostali? Nie, neostali, čo mi povedala nejaké deti, rozhodne nejaký syn. Nemáš žiadnu rodinu, chudera. Čo? To mi je veľmi ľúto. Prosím ťa, vypadni na tú skúšku! No ale teda... Mal. No a jedno, dajte mi to telefónne číslo a ja sa potom dávam zavolám, dobre? No tak si to píšte, no. 032658... No píšte! 658533... Jasne, pohodne, dobre. No to, a čo si myslíš? Však ja mu zavolám. A seržant? No však aj tomu zavolám, počkaj, moment. A čo všetko vie? No vás nič. Viela to, čo mu povedal Les, že jeho otec lekárom tejto nemocnici. Výborne. No a seržan povedal, že je mu jedno, kto je jeho otec. On chce toho fagana odviesť na spanicu a dať mu vznikať. Výborný nápad. No, skoro. Lenže Leslie tvrdí, že má nárok, aby ho pritom sprevádzal jeho otec. Odporný inteligent! A konečne sa dostávame k podstate, prečo som tu. Zistí, či ste zastihnutelní. No nie, nie som. A? O 12. mám nadáciu prednášku. A ak toho chlapca policia neodvezie, vydajú na to zatýkač. A ja ak zbabrem tú prednášku, tak to bude vďaka mladému pánovi Leslimu. David! Áno, iste, pani Lesliová. Toto je moja manželka, pani Mortimerová. Dobrý deň. No, a čo také si porábala, drahá? Parkovala auto. Výborne, len tak ďalej. Vy tu pracujete, pani Lesliová? Nie, ona je tu na návšteve. Jej manžel je náš pacient. Vieš, on sa tu pracuje. No, práve už bola na odchode a v tom ju chytili na chodbe palpitácie srdca. Keď myslím, chytili palpitácie srdca na chodbe, to znamená, že vlastne keď bola na chodbe, tak to mala zvýšenie. No,
Viem, čo ty myslíš, Zlatko. No, ale stále by sa mi dostali po plate, čo s tým Fernandom? No, chceš aj to jednoducho vysvetlite, že váš manžel sa nemôže zúčastniť zrazu veteránov druhej svetovej vojny zo zdravotných dôvodov. Stratila dôvod. 5 minút. Presne tak. Ale pred 10 minútami! Nebojte sa, tú prednášku som prepracoval, teda jej politický aspekt. Krásna rovnováha medzi bankrotom a chudobou. Nebojte sa, hneď som pri vás, dajte mi ešte pár minút, dobre? Myslíte vážne? Zlatičko, keď si ráno odchádzal z domu, vôbec nebol takýto nervózny. Nie, nervózny som iba pred chvíľou. Zdá sa, že sa vám krásne uľavilo. Takže poďte, ja vás odprevadím k výťahu, dobre? Stále nechám transportuj, ale ja sa pýtam zase ešte raz, čo s tým Fernandom. No však, ja sa s ním potom porozprávam, dobre? Stratila dôveru tu našu lekáru. A koho je pacientom váš manžel? Prosím? No kto lieči vášho manžela? Kto ho lieči? Doktor... Bol. Ten. Hubert, áno. Môžem vás ubezpečiť, že doktor Bol je ten najkvalifikovanejší. Tak. Neobrozumiem. Viete čo? Zlatičko, ty choď pekne za sírom vyloobím kvôli prednáške a ja odvediem túto slečnu na oddelenie. No to nie je dobrý nápad. Ale áno, je to výborný nápad. A keď nenájdeme sestru, tak sa porozprávame priamo s Hubertom. Je to môj veľmi dobrý priateľ. Ona doktora Bonnieho nechce ani vidieť. Nedôveruje mu. No doktor Bonnie je ten najlepší. Ale doktor Bonnie je tupec. Volal ma niekto? Dobrý deň, pani Bonnie. Vy si ešte tu? No hej, máte plnú hlavu manžela. Je sa čo čudovať. No, bola sa Leslie. Hovoríte Leslie? Mm. Škoda, že zomrel. Čože? Hubert, ako môžeš? Čo? No tak to je ozavieť tú smutnú správu. Správu. No, aby som sa teda slušne vyjadrila, ale naozaj ste boli veľmi netaktní, to mám mrzí. Prepáčte, že som bola odporná. Ale čo sa stalo? To zomrel jej manžel. Ale to ja predsa viem. Odkiaľ to viete? To spadol z Himalají. Prebiel tam nie je znovu. Z čoho to spadol? Z Himalají. A čo tam robil? Asi tam jezol. Ale veď pred 5 minútami bol v tejto nemocnici. Kto? No mážel pani Lesliovej. Mážel pani Lesliovej, že bola vše. No, Hubert, ide o malé nedorozumenie. Manžel pani Lesliovej naozaj tragicky zahynul pri výstupe na Himalaje, avšak to bol jej prvý manžel. Jej druhý manžel, pán Leslie, je teraz u nás pacientom a krásne sa zotavuje. Takže môže odísť z nemocnice Sv. Ondreja s ľahkým srdcom. Návštevné hodiny sa už skončili. No ale ja som mal dojem, že pani slečna Petrová prišla za nami. No bodajme nie, sme predsa lekármi jej manžela. Teda aspoň ty. Ja. No volá sa Leslie. Hovoríte Leslie? No, nikto nečaká, že si budeš pamätať všetky mená pacientov, za ktorých si zodpovedný. Ja si mená náhodou veľmi dobre pamätám. A Leslie, čím to je, čo máme robiť? No, testy! No, rozhodli sme sa ho prijať na testy a v tom, že ho budeme operovať. No, nič vážne podozrenie na podagruhu. A my sme ho operovali? No, a jasné, veď si ho operovali tie hemeroidy. My sme ho prijali kvôli podagre a operovali sme mu hemeroidy. Ale prosím, ja prestám robiť paniku. Čak tu liečíme dôkladne. Pani Tétová? Myslím, že nie, ale... To je možno pre vás, tu pani Tétovú, recepcia. Ďakujem, ja. Haló? Tétová? Mala som dojem, že sa volá Lesliová. No, však ten prvý manžel, čo sa zrutil, je malá, jak sa volal Tét. Takže niekedy je hovoria Tétová a niekedy Lesliová, teda aspoň to mi tvrdila. Aha. Dobre, dohodli sme. Áno, počkám. Sláša, to je súkromné hovory, to netopíme. Ako, Seržan chce so mnou hovoriť? Tak si to s ní chodí, ideme byť dolu. Ja? Či... Toto vôbec nie je to pekná, sú zase pestie. Tak ho chodte utišiť! Dobre, upokojte ho. Dýchajte. Áno, ďakujem. Skladám, áno. Chce som ho hovoriť,
pridruž. Tak osoberte domov! Otrvať ju k výťahu a už odíte! Drahá Nadia, auto, poďte so mnou. Má každý tam transport, ja skúsi to prebúť. Doktor Mortimer, ale Sir Willoughby vám odkazuje, že sa veľmi hnevá. Už idem, sestra, dobre? Dobre. Sestra, počkajte. Prosím vás, čo viete o pacientovi menom Leslie? Leslie? Mhm. Ani náhodou. Tohto pacienta prijali s podagrou a potom mu veľmi záhadne operovali hemeroidy. Môžete mi prosím vás zistiť všetko o tomto prípade? My sme ho prijali... S podagrou, samozrejme. A potom sme mu operovali... Hemeroidy, sestra, nehovorte mi, že neviete, čo sú to hemeroidy. To je, keď máte varikózny stav konečníka. Ten! No to si vyprosím. Zavedol som si to prednášku. Ako vyzerám? Ako keď máte varikózny stav konečníka. Doktor Mortimer. Slyšte tejto. Ako to, že keď ste prišli dolu, tak Leslie tam nebol? Aha. Takže on sa vás rozhodol hľadať. A ako unikol tomu policajtovi? Kamko? Nie, ešte sa tu neobjavím. Rád by som reformoval odpoveď. Toto je lekárska izba? Áno. A je výlučne vyhradená pre lekárov. Ja hľadám svoju mamu. Svoju mamu? Hej, bola tu a hodila reč s nejakým doktorom. Áno, keď som tu prišiel, tak práve odchádzala do... Či ste tu najší? Prosím? No či ste tu najší doktor? Nie. Ja som pacient. A zotavujem sa tu z podagry a hemeroidov. Viete, oni sa tu radí, keď sa tu pacient zotavuje a troška im pomáha s uradovaním. Sviniar jeden. Kto? No môj otec. Ale nie. Ako to môžete vedieť? Lebo ockovia nie sú svinia. No ale ten môj je! Musím, upokojte sa, dobre? Mali by ste ísť hľadať svoju matku. No, keď sa vám zbýha žalúdok, mi mamička vám bude najlepšie poteň. Odprevadím. No poďte, ja vás odprevadím. Nie, najprv chcem vidieť potra. Ale to sa nemôžete. Toto je lekárska izba. Ale mne to je jedno. Prepáčte, ja som aj chcela. Má zažívacie ťažkosti z rozčúlenia. Z rozčúlenia? Má v nemocnici matku. Na ktorom oddelení? Ale ja rada otca. A ten je na ktorom oddelení? A to je moja vec, sestra. To je súčasť administratívno rehabilitačného školenia. Takujte sa! Admini... Ako poviete, pán doktor? Doktor? Ona vám povedala doktor. Áno. No, som pacient a súčasne doktor teológie. A zotavujem sa tu z podagry a z tej žily. Farárko. A prečo nemáte ten srandistický golierik, ha? No, nie som ortodoxný duchovný. A teraz by si mali zhľadať svoju mamu, no? Nikam nejdem, kňovým oca. Správaj sa slušne! Milý si. To je fajn, že si tu. A to je kto? Práve stratil matku. Ani sa nepýtaj. Pán Boh dal, pán Boh vzal. Pomôž mi ho dosať na prízemie. Nešávajte na mňa, ten farárik, kde to? Tak bratia matky ho poriadne vzala. Ja som stratil otca. A jeho? Ale jednoducho niekde stratil v nemocnici. David! Áno, drahá? Pre Boha, čo si urobil synovi? Vylobí mu, že tak zúri. No vôbec nič. No ale že vraj.
vraj ti odkazuje, aby si zabudol, že ti pomôže, a keď urobíš v prednášku čo je len jednu chybu, tak nech vraj ťa Pán Boh ochraňuje. Amen. No a teda skúšte to poslúchať a nájdi si nejaké dobré miesto. Ale veď ešte len to. Práve mu zomrela mama. Ale Pán Boh dal, Pán Boh vzal. Ja hľadám otca. Isté, že teraz ťa musí utešiť. Ona tu bola hospitalizovaná. Kto? Mama. No, mama toho chlapca. Nie. ZPP. Čo? Zomrela pri prevoze. Ježiš. Zrazili autobus. Ježiš. Taká smrť. Čo tu vravíte? No. Nič, nič. No, dobre. Ja myslím, že cíti sa dobre. Hej, už lepšie. Pán doktor Bolny, kde ste? Skúšame! Pst.